aby ste všetci zmaturovali. Na strednej škole patria medzi najkrajšie životné obdobie. Pre vás, maturantov, je maturita to, čo ste mali takú učiteľa alebo bývalého spolužiaka a spomenie... Pravdivého bolo povedané. Možno, že jedno nebolo povedané. Že ten čas je neúprosný a napriek tomu, že si myslíme, že neuteká, on uteká a je jedna pravda, že je spravodlivý pre všetkých. Mám taký pocit, že vy, keď ste tu prichádzali do prvého ročníka, že ste si povedali, bože, 5 rokov, bože, 4 roky a teraz už to tak rýchlo odbehlo a ubehlo, že nás čaká vlastne vyvrcholenie vášho pôsobenia tu na škole, ako sú maturitné skúšky. Máte pred sebou akademický týždeň, maturitné skúšky a ja pevne verím, že všetci, ako ste tu postavení maturanti, že sa spolu pri maturitnom stole stretneme a že sa spolu 6. júna stretneme na Mestskom úrade pri odovzdávaní maturitných vysvedčení. Ak náhodou, že niečo nevíde, nebuďte nešťastní, sú aj ďalšie termíny zmaturovať, ale treba. Ja vám všetkým prajem, aby ten týždeň vám ubehol, aby ste to zvládli, aby ste sa sústredili naozaj na prípravu a pri maturitnom stole zelenom vám všetkým prajem veľa šťastia. Nezabudnite však, že šťastie praje pripravením. Takže všetko dobré vám prajem. Odkázať veľa úspechov do ďalšieho školského roka a nech úspešne zmaturujú. A máte nejaké dobré zážitky? Vedeli by ste nám aj nejaké povedať? Samozrejme, prax bola vždy najlepšia, i keď to niekedy nezeralo tak. A dalo sa povymýšľať kadečo. Maturantom ešte odkazujem, nech sa naozaj učia každých 5 rokov, lebo je to celé zlé. A tam zmaturujem a neviem, tak užívajte si to. Učitelia stoja za to a budú nám chýbať. Ďakujeme. Ale to se nikomu neujde. Support, support.
vám veľmi chýba táto škola a učitelia? Veľmi mali sme tu... Hlavne ten kolektív bude chýbať a hlavne aj pani my učiteľky dve a tak, niektoré, čo no. sme pozažívali na tejto škole. Mali by ste niečo odchádzať budúcim maturantom? No asi áno, nech sa učia, lebo my sme zažili, aké to je proste opravovať všetko na poslednú chvíľu a tak. Nie je to formalita. Ďakujem vám. Keď som Maturita sa volá skúška dospelosti a ja sa snažím, že nám všetkým a hlavne našej triede prajem, aby nám tá maturita vyšla čo najlepšie. A dúfam, že zmaturujeme všetky a že sa stretneme o 5 rokov a nebudeme si rozprávať príbehy, ako sme to v septembri zvládli znova. Tak všetkým maturantom želám šťastnú ruku, aby si potiahli tú otázku, ktorú naozaj vedia a ktorú si vyťahnuť chceli. Cez akademický týždeň im prajem veľa síl, aby ich nelákalo slnko alebo neunavil dážď, aby zvládli aspoň tých 70% toho, čo ich čaká a potom to všetci určite zvládnu. Držím im všetkým palce. Ďakujem vám Mojim krásne. maturantom, hlavne mojej 5. A, by som chcela, mojim zlatičkám a mojim darlingom, by som chcela zapriať, aby sa im tie maturity, ktoré ich čakajú, fakt vydarili. Aby mi odpovedali len na jednotky, dvojky a trojky, aby všetci mi úspešne zmaturovali, to je moje hlavné želanie. A budúcim, naša škola je super, naša škola je the best a všetci ste úžasní, keď sa učíte. Ďakujem vám krásne. A ja ďakujem. Tak našim maturantom by som chcel hlavne dopriať, aby úspešne zmaturovali. Dneska nech sa zabavia, nech si užijú deň a od zajtra sa už môžu učiť. Ďakujem. Našim maturantom prajem, nech to šťastne dokončia túto školu. Nech im všetko vyjde, čo si prajú na vysoké školy, či už robota alebo vysoké školy a tak, no. Prajem všetko dobré. Ďakujeme.